my máme. Tak je na to. Už teraz sa mi chce grcať. Nerob to. Teraz si sa žijeme do role šípu. Yeah. No! Čo? Ty som jeden! Prv! Ty vole, tak to bola pecka. Ten horný úrad bol najhorší. To bol brutál. Kokos. Úplne som sa cítil tak strašne neisto. Mne sa nedalo nadýchnuť. Kúrnik. Toto je už v pohode. Kokos. Dobrú vec vymysleli. Brutál. Zase si môžeme odtedy vedieť. Jo. Stačí, ne? Fuj. Trošku si cítil na figu. Hej, môže. Tak sú tak voľno na tých lanách. Nejaký zvláštny.